dva uzdušňovacie otvory, aby keď nalievate vosk, tu by vám ostal vzduch. Hej? Takže tie uzdušňovacie otvory sú takto vyvedené von. Vy keď to rozoberiete, takto hlboko to rozoberiete, tak si to za každým tie uzdušňovacie otvory musíte stupín s páratkom prečistiť, aby neboli uchaté. A pri tom nalievaní vosku, keď vám stade to začne vykvapávať vosk, tak si to na 2-3 sekundy pridržíte prstom, v tých kanálikoch to stuhne, ale máte istotu, že sa vám to pekne všetko zalialo. A potom to nalejete do plna. Môžete ešte pomôcť tak, že mierne nahnete tú formu na túto stranu, kde je letáč. To sa to ešte lepšie rozluští. A môžete si cez zimu narobiť do dielkov. A když tak teda si nám ještě ukážete ten betlémek, jak se dělá. Tento? Ať to rovnou. Ať to mám spíš, ať to vidím jakoby v reálu. Takže najprv sádra, nerozbiť si ju, hej. Aby to tam sedelo, hej. Kontrolujete, či tu nemáte nejaké zbytky vosku, hej. Stačí 70 stupňový vosk. Keďže tam dáte nejaký veľmi vrelý, tak by vám mohol začať vytekať. Jo, normálně se to zaleje. Takže to a knoty si vezmeme k tomu. Tak.